Čaute ľudia, dneska ideme hrať Kanada-Slovensko zápas, čo sa dneska ide hrať o 2020, môžete pozerať na Jojke, Slovensko-Kanada, majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Pekne. Poď, Slavkovský, Juro, pekná šanca. Pekne to tam spravil, ale Šimon Nemec musí obraňovať. Pekne Samohlavaj to vychytal ešte. Samohlavaj podržal. To v poriadku. Dávam takú otázku. Kto vedel, že Rybárik, náš brankár, keď by fakt už niekto nevedel hokej, hráva za Čínu? Píšte do komentárov, či ste to fakt vedeli. A či ešte... A to je jedno. Takže... Ako pekne. 1-1 nastrelí. Dobre, akože... Na to, ale to dobré. Hrivík. Keď by to vyhral na toho Nemeca, tak je to fantastické. Ešte keď by fantasticky dal aj Nemec príklep. Nejaký gól proste, to je jedno, nemusí to byť príklep, ale ani. Si nich tu pomocem. Takto, Ačko. Nevydalo Freddy Fazberg. Nie, Nemec. Pekne, Samo. Chytaj. Samo, Šimon Nemec. Pekne posiela. Našiel si Sukeľa. Sukeľ. Strieľa. Nič. Poď, nie. Paul. Poď, obrana. Obrana! Pekne. Krása. Ešte Cehlárik. A nič z toho nebude. Poď. Bodiček. Nič. Krásne, Samohlavaj. Krásne, čistá fantázia, čo tu predviedol Samohlavaj. Pekne obranil teraz Patrik Koch. Teraz Samohlavaj zase zle vyhodil. Ale Mario Grman našiel Hudáčeka. No, poď. Nie, Broisku. Poď Čerešňák do obrany rýchlo. Regenda, Pavol Regenda, krásne, ešte Samohlavaj. Teraz to našiel si tam Cingela. Cingel si tam nič nespravil. Poď Bodiček, krásne. Obrana. Áno, 0-0 po prvej tretine. Celkom fajn výsledok. Ja som celkom spokojný, že môžeme sa vrhnúť na tretiu tretinu. Hrivík, Tatar, Slavkovský. Poďme. Pekne zase Hlavaj. 8 striel, 0 golov. Čistá fantázia. Oni majú 2 strely, 0 golov. Kamo, vlastný gól, to čo spravil? To kto dal si vlastňák? Ježiši, ani som nestiel zaregistrovať. Kto? Pohaj s týmto našim národným tímom. Pekne Hlavaj.
Potom si môžeme porovnať, keď my budeme mať 8 strel, že koľko dostanú golov oni, lebo my sme dostali z 8 strel 0 golov, z 10 1. Takže aj 10 potom porovnáme. Nie, nevadí. Poď, Nemec, ešte obrana. Obrana. Nie, preklzlo mu to. Tatar ešte rýchlo zasiahol. Zasiahol do čistého gólu. A teraz Slavkovský môže ísť do útoku. Vytvára tam útok. Našiel si Fehervárejho. Ale nič z toho nie je. Šimon Nemec. Pekne. Nie. Áno. Cehlárik. Si našiel Sukeľa. Prestredali chlapci. Krásne. Krásne, Hudáček. Nič z toho nie je zase. Poď, obrana, krásne. Ty kokos, to čo mu spravil? Týpek dostal cez držku. Chlapec, poď, bodyček. Pekne. Samko. Pekne. Poď, Cehlárik. Nič z toho nie je zase. Pačirov Koch. Fú, Samuel Hlavaj kvôli nemu skoro dostal zbytočný gól. No, ale teraz zase dostal. No, vlastne aj kvôli nemu. Nevadí. Je to pochopiteľné, keď to je Kanada. Kanada je oveľa iný level. Ako píšte aj predpovede do komentárov, koľko si myslíte, že to dopadne. Tralalero, tralala. Čisté! Boha! To by aj môj detko povedal, že to je čisté. Puzerám. Není možné, však veď sa pozrite. Išiel do puku. Mi nevravte. Tak to bolo ešte horšie ako proti tým Rakúšanom. Tak to Rakúšani mali mať tiež. Akože trest. Akože toto. Tie rozhodcovia nevedia pískať, alebo sú proti nám toto. Že nahnevaní na nás. Na Slovákov. Si poviem, majú slabý tým, ním netreba dobre pískať a nemajú peniaze, nás nepodplatia. Nie, pekne, renge. Poď, krásne, Kelemen, Miloš Kelemen. Našiel Šimona Nemeca. Ešte Nemec pred bránou chcel nájsť Kelemena. Nemec sa musel vrátiť, pekne mu vypichol puk. Ale pozor teraz na Bedarda. Ale ktorý nestrelil. Samuel Hlavaj to podržal. Ale budú mať presilovku na našej strane teraz. Takže... Ale iba 4 sekundy, takže potom budeme už 5. Obrana, krásne. Obrana, poď, obrana, poď. Nie, poď. Obrana, krásne. Ešte, chytaj, Samuel Hlavaj. Samohlavaj. Nevadí. Kámo, skoro dostal teraz Samko gól. Akože 2-0. 2 góly musíme dať za tretiu tretinu. To bude ešte ťažké.
Poď, odstrel ho, krásne. Dobre, tak akože tá druhá tretina bola taká slabšia, môžeme sa vrhnúť na tretiu a vyhrať to. Dúfam, že tam vystrieľajú Slavkovský. Oni majú gorilu v brane. Ako sa to vraví, gorila v brane všetko zabezpečí. Obrankárovi je 65% víťazstva. Aj 70%. Bo keď máš slabého brankára a na teba letí jedna strela, tak si v keli. Ale náš Samko Hlava, ktorý... Boha! Tu zakrikol! Nevadí, bro. Nevadí! My to aj tak ešte dáme. Kľud, my dáme ešte 2 góly a bude to 3-2. Ešte potom budú stresať, že čo. Calm down. 4-0! Kámo, ja toto už nezvládam. Poď. Calm down. Áno, poď. Poď, Tatárka jedna. Ochutená. Ty Tatárka jedna. Ochutená. Ty Tatárka jedna. Neochutená a hudáček to dá, la a je to gól, Grman to musí zachrániť a krásne to vychytá Samohlavaj, krásne všetko sa všetko stane od toho momentu sa všetko stane. Ale u našich hráčov, čo máme normálne, tam sú veľmi mladí hráči a tam je toto, že oni tým jedným golom sa riadne namotivujú a potom to ide prach. Ale keď nedajú ani gól za zápas, tak sa nenamotivujú a nevyhrajú to. Cukeľ, museli sme to krásne využiť, že práve striedali a krásne skúšal ďaleký príklep. Poď, Cukeľ. Nie, pover. Poď, Michal Ivan, krásne Samohlavaj. No, tak asi to neskončí, že dáme 2 góly, ale možno tak 0. Teda čo? Get out! Nie, poď. Brana. Čistá fantázia. Nie. Ďalší gól, neuveriteľné toto, čo sa deje v tomto zápase. Ťažkí súperi sú toto. To sa vám ľahko povie. To je také ťažké hrať proti Kanade. Prosím, aspoň 1 gól mi stačí. 1 gól a budem happy. Budem happy.
Happy, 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 happy. Krásně. Hrivik. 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 Hrivik strela. Poď. Krásně. Krásně to vymysleli chlálani. Dobre, ideme odvolať brankára. Skúsime to. Aj tak to už nevyhráme, ale nedáme gól. Odvoláme brankára. A hneď sme dostali gól. Aj. Áno, ideme ho zase odvolať. Lebo si myslím, že by sa mal vrátiť do brány. Áno, žiadať od oddychový čas a odvolať brankára. Dobre, niečo sme si povedali, chlapci. Nie. Krásne. Nie. Pekne. Čo? Tatar ide do bitky. Proste z toho hokeja majú tí Kanadenia svaly. Get out! Get out! A choď do psej matere. Choď. A už sa nevracaj. 6 sekúnd do konca zápasu. A z toho už nič nebude. (6-0). Nejdem to komentovať. 5 strel na bránu. No, od nás bol najlepší Libor Hudačak, Hudaček. Počkaj, to sú trestné minúty. Teraz má. Sú trestné minúty, či? Tak to potom doma. Michal Ivan mal 2. Tatar mal 15 trestných minút. Kamaráde. Kokos. 15 trestných minút, kamarát. Si zo mňa nerob. Kamaráde. Takže to bude asi všetko. Takže čo to znamená? Takže čau.